Už robím videjko. No, jednu ruku, keď si necháš. Aha. Ja mám brzdy? Áno, teda ako nemoc, ale keď bude treba, tak hej. Cítim, že brzdíš. Co? Ja to nemám ráda ani váhace. Ja toto milujem. Čo nebrzdí? Nebrzdím vôbec. Aj dobre. Nie, iba do záchytu, to je taký rešpekt šoférovský. Tady si dosť pribrzdila, to spomalilo. Ja viem, ako to bude žalúdek. Tak pôjdem statkem.